o činnosti, nebojte sa, budem aj kričať. Základnej organizácii jednoty dôchodcov Slovenska v Šťavníku za uplynulé obdobie s pohľadom na 10. výročia založenia našej základnej organizácie. Vážené členky, vážení členovia, práve 16. februára pred 10 rokmi sme sa v tejto miestnosti zišli traja iniciátori, ktorí chceli a založili našu základnú organizáciu. Takisto pripomínam, že v lani v októbri celoslovenská organizácia jednoty dôchodcov oslavovala 20. výročie od založenia, svojho založenia, na ktoré sme aj sa zúčastnili. A práve to konštatujem s tým, že my sme teda začali v polčase, po 10 rokoch, keď táto organizácia na Slovensku fungovala. Takže sme sa aj my tu zišli v tejto miestnosti, kde sa nás zišlo okolo 60, ktorí členovia prišli, teda dôchodci, vypísali prihlášky, stali sme sa členmi a na tej teda ustanovujúcej schôdzi bol zvolený 5-členný výbor na čele Jan Vároš, predseda Filip Pavko, podpredseda, ktorý je toto teda je jeho zasadačka, ktorý bohužiaľ už nie je medzi nami. Augusto Kavalec, ten takisto tu teraz momentálne není ako tajomník. Členky výboru dali boli pani Anna Krajčiová ako pokladníčka a Švihka Helenka ako členka výboru. Keďže sme v začiatku nemali svoju miestnosť, schádzali sme sa u nášho podpredsedu pána Filipa Pavku v tejto zasedačke. Jedňovina centrum, ako sme aj teraz. Novozvolený výbor začal pracovať podľa schváleného plánu činnosti. Výbor hneď od začiatku žiadal vedenie obce o pridelenie miestnosti, kde by sme sa mohli schádzať. Po viacerých jednaniach nám obecný úrad predsa len pridelí 2 miestnosti po odchode jednej podnikateľky s predajom textílu v budove zvanej Uzingera, prepáčte. Keďže sme nemali žiadne finančné prostriedky, obrátili sme sa na našich obchodníkov, podnikateľov, živnostníkov o finančnú pomoc. Aj vďaka ich pochopeniu a podpore sme si svojpomocne tieto 2 miestnosti zariadili. Poďakovanie patrí aj lesnému spoločenstvu, ktorého zástupca neprišiel, ktoré nám poskytlo suché rezivo, z ktorého sme si zhotovili v uvedených miestnostiach stoly, lavice, police a naše ženičky šikovné plošili závesy a rôznu výbavu tak, aby sme túto miestnosti mohli využívať. Dnes v tejto miestnosti využívame jednu ako zasadačku a druhú ako pamätnú izbu. Pamätnú izbu navštevujú naši občania, ale najmä žiaci základnej školy, čo veľmi kvitujeme. Zasadačka slúži na naše stretnutia, ale aj na skúšky speváckej skupiny, ktorá od jej vzniku sa pravidelne zúčastňuje folklórnych slávností v regióne, kde pod názvom spevácky súbor Javorník Šťavník dosahuje svojimi vystúpeniami pozoruhodné výsledky. Spomenutý súbor vystupuje v obciach Súľov, Hvoznica, Terchová, Habovka, Dolný Kubín,
Žilina a samozrejme aj našej obci Šťavny. Pri 570. výročí našej obce bola udelená cena starostu tomuto súboru. Čo sa týka základnej organizácie, naši členovia sa zúčastňujú rôznych zdravotných prednášok, navštevujeme kúpaliska, múzea, napríklad v Martine a podobne. Najradšej sa však schádzame v našich horách pri opekaní klobásky a slaninky, kde mávame rôzne besedy, spomienky na naše mladé časy. Niektorí naši členovia navštevujú aj liečebné kúpele, ako sú Turčianske Teplice, Bešenová, Piešťany, Tatry a podobne. Naši funkcionári sa pravidelne zúčastňujú všetkých porád poriadaných regionálnym vedením v Bytči pod vedením jej predsedníčky pani Durianovej. Vážení členovia, na záver mojej obsiahlej správy o činnosti našej základnej organizácie mi dovoľte vysloviť poďakovanie všetkým členom výboru, ktorí sa za týchto 10 rokov ochotne zúčastňovali a zabezpečovali dané úlohy organizácie. Poďakovanie patrí všetkým sponzorom, ktorí nám prispeli, či už finančne, alebo materiálne. Vyslovujem poďakovanie nášmu obecnému úradu za pridelenie miestnosti, ale aj za finančnú pomoc a tiež za poskytovanie autobusu. Tiež vysoko hodnotím dobrú spoluprácu s okresným výborom vedenia jednoty dôchodcov Bytči pod vedením pani doktorky Durianovej. No prirodzene vám všetkým našim členom za aktívnu spoluprácu, našim speváčkám, našim heligonkárom, a to menovite Gustovi Kavalcovi, Jankovi Podolanovi a Ivanovi Trulíkovi za ich spestrenie peknými melódiami na našich spoločných podujatiach. Ďakujem vám za pozornosť pri čítaní mojej správy a volám vás všetkých do ďalšej spolupráce. Ďakujem.